tento duel a ten sa v tejto chvíli začal, takže sledujeme súboj 8. kola a ten začína. Vieme aj domácich priaznivcov, ktorí podporujú svojich miláčikov a to tempo z úvodu stretnutia a hlavne produkty 21-19 aktuálny stav v závere prvej štvrtiny. Do jej konca zostáva zo pár desiatok. Dobre konto duely rozšíriť na trese Nitry patrí. Ešte by jeden útok stihnúť mali. Grafické znázornenie neklame. Jones pod košom Reglanda. Boli aj výkriky z domácich tribún. Underwood v ťažkej pozícii, len o obruč. Ešte však výborný útočník. Na palubovke Carter Hollinger, však v lopte sa nedostal a vyráža dopredu. Opäť jasná situácia, jeden z hráčov hostí dostal na palubovke chvíľku ležať sa v oblasti tváre niekde v blízkosti slov, a však sa neprerus Cartera Hollingera. Si Iriska čakal na prihrávku za 3 body, teraz prepadnutie Košičanov, ktorý napadanie od Ruperta. Teraz to Underwood zvládol, zdalo, že v ťažkej pozícii zakončí, nakoniec prihral na trojku Galkovi, ten nebol úspešný, ako si sám strelu za 3 doskočil po celej aktivite. Teraz veľmi dobre čítal hru, jeden z tých hráčov nebol. Jones Nitra teraz určite